Povolený, trať je vaša. Je odštartované, DHZ Tehla sa pustili do svojho požiarného útoku. Koš sa nám podarilo nakrútiť v tejto chvíli, už vychádzame z nádrže. Máme tam problémy na rozdeľovač je na základni. Mohli by sme ale útok dokončiť. Pozbuďme Tehlu, pretože sa nezdávajú aj napriek tým problémom, ktoré máme možnosť sledovať na rozdeľovači. Skúsme zavrieť ventil. Už sa to aj tak podarilo. DHZ Tehla stále bojuje, chcú dokončiť svoj útok. V tejto chvíli by to už mohlo ísť dopredu. Určite povzbudzujeme, pretože sa Tehla nezdala, chce dokončiť svoj útok, aby bol klasifikovaný ako platný. Verme, že sa to prúdarom podarí nastriekať, zatiaľ troška umývame terče. Tehle sa nedarí nastriekať, prúdary sú príliš ďaleko. Tak uvidíme, či nám bude nádrž stačiť. Chlapi bojujú aj dámy. DHZ Tehla. Jeden terč už nám zastal, ešte sa trápime na tej pravej strane. V tejto chvíli už bude aj ten pravý terč. Pravdepodobne sa nám to nepodarí. Nádrž s vodou už prázdna. Žiaľ, tento pokus pravdepodobne budeme klasifikovať ako neplatný, pretože na pravej strane sa nám to nepodarilo zostať.